Ak si začiatočník a tvoríš niečo vo Photopii alebo vo Photoshope a zaujímajú ťa základné úpravy textu, tak ja ti ukážem, ako môžeš text prispôsobovať vlastným potrebám. Budeme robiť vo Photopii a vybral som si na ukážku túto snímku vlastne s tým notebookom a budeme robiť to, že dáme text vlastne na obrazovku toho notebooku tak, aby nám to ladilo s tým uhlom, respektíve s tým sklonom notebooku. Čiže vložíme si text túto cez toto poličko a napíšeme si tam skúška, označíme si ten text, túto si upravujeme veľkosť toho textu, akého veľký chceme mať. Pokiaľ dojdeme na tých 150 a viac nejde, tak to prepíšeme ručne napríklad na 200. No a tuto máme font, následne tuto máme farby, ak by sme si chceli nejakú inú zmeniť. Po prípade, ak chcete prispôsobiť nejakú farbu z obrázka a neviete ju trafiť manuálne, tak jednoducho, keď otvoríte túto paletu a vidíte do obrázka, tak máte taký kríž z kurzora a na čo namieríte, napríklad na túto sivu, tak automaticky vám tú farbu prispôsobí. Pomocou týchto základných štvorčekov po bokoch si upravujeme veľkosť. Následne, ak vidíme tuto hore, tak vidíte, že sa mi kurzor opäť zmenil a pomocou tejto čiernej šipky môžem hociako upravovať uhol, sklon, alebo to môžem robiť tuto prepísaním hodnoty. Avšak ak mám niečo komplikovanejšie a chcem to prispôsobiť tvarom, tak neurobím to klasicky týmto spôsobom, ale budem využívať tieto štvorčeky, avšak s rozdielom, že musím držať CTRL. Ak budem držať CTRL a chytím toto poličko, tak vlastne teraz môžem upravovať viacero rozmerov naraz. Napríklad, ak to chcem prispôsobiť tomuto displeju, tak si dám túto text a chytím to sem. Nastavím si prvý sklon, približne, aby to lícovalo. Chytím teraz text sem a upravím aj tú druhú stranu, vlastne, aby mi to sedelo s touto, zároveň aj s touto. No a momentálne si prekliknem na toto poličko a text mi sedí v sklone notebooku. Rovnako by som to spravil, ak by som to chcel prispôsobiť napríklad na klávesnicu či telefón, alebo ak by ste mali inú snímku. No a ešte jedna taká základná vec, a to je, pokiaľ si označíme tento text a prídeme tuto na výplň, tak môžeme výplň alebo krytie upravovať a vlastne tá sítosť toho textu sa nám mení. Pokiaľ sa preklikneme tuto, máme vrstvy a pokiaľ sa preklikneme do vrstvy, kde je text a neklikneme priamo dvakrát na ten nápis, ale klikneme trošku vedľa toho, tak nám vyhodí takéto políčko, v ktorom si môžeme upravovať rôzne veci, ako je napríklad tento 3D vzor, a pokiaľ si ho rozkliknem, tak tu si viem upravovať ako farbu, tak aj rôzny sklon, krytie a podobne. Toto je základná úprava textu. Na začiatok ti to bohate stačí a pokiaľ sa naučíš s týmto pracovať, tak postupne môžeš prejsť na nejaké komplikovanejšie veci. Vidíme sa opäť pri ďalšom videu, kde ti ukážem niečo nové a môžeš zísť dole pod video a zanechať tam koment, ak ťa niečo zaujíma, alebo poprípade, čo by si chcel vidieť v ďalšom videu.